kde som sa to prebudil? Počkej, čo? Ja som Squid Game? Áno, ľudia, presne tak, ja som Squid Game, pretože som asi nemal dosť peniazy, alebo ja neviem, ale toto je nové videjko od Roblox Squid Game. Nezávodnite like, odber, uvidíme, či prežijem a uvidíme, či dostanem prachy. Každopádne, ja som Glassmaker! Bang bol tam! Glassmaker! Woohoo! Vidím sklad, dámy a páni! Glassmaker je to tam! A máme honeycomb, potom máme hide and seek, potom máme jump rope, potom sa nám vylosovali skla a potom na záver máme Squid Game. Môj cieľ je dostať sa až do finále a tam zvíťazím. Čiže tak? Ja hneď vám poviem, aké som číslo, ale teraz sa odovzdáva dieťa a potom pôjdeme na prvú hru. Čiže tak, akože ja som číslo 281 a ideme, ako môžete vidieť, hneď na prvú hru. Vyfotíme sa, tu mám selfiečko krásne v mojej rifľovke a poďme sa vrhnúť na prvú hru. Uvidíme, čo tam bude a uvidíme, či to vyhrajem. Prvá hra, Redline, Greenline, proste jednoduchá hra, môžeme sa to aj strkať, máme tu aj snehové bločky alebo kule a poďme rovno na to. Môžete sa to aj zachraňovať, ale ľudia, ja nebudem zachraňovať. Au. Asi by som mal zachraňovať, ale to je jedno, pretože ja už som zranený, ľudia, hneď v prvých okamžitoch tejto hry som zranený. A počkaj, dám typke, že by ma zobrala. OK, díky typka. Ale pozor, musím strčiť, A viete čo, ľudia, ja nepôjdem s tou typkou. Ja pôjdem asi na vlastnú pesť. Ja pôjdem na vlastnú pesť, ľudia, prečo nie? A uvidím, tá typka je tiež zranená. Toho typka by sme aj zabili. Green light. Red light. Tak, nech poriadne zomre. Tak, zranený je zranený. Dobre. To chcem. Red light. To som chcel, presne takto som to chcel. Máme ešte 50 minút, 50 sekúnd do konca a uvidíme. Babika dokonca aj čiapočku vianočnú, táto je dobré. Green light. A určite nezabudnite hodíť like, odber pri ďalšie videa. Dúfam, že ma tento typek nestrčí. Green OK, light. nestrčil ma a my ideme na to. A každopádne, keď sa zastaví babika, Green tak sa vám light. ozvem. OK, ľudia, máme poslednú sekundu do konca a vidíte, že zomrelo dosť veľa hráčov, ako napríklad tento hráč. Dúfam, že ho zabijú dobre, dead. A my sa poďme vrhnúť do našej miestnosti. Neviem ako, teraz je honeycomb. 9 hráčov bolo eliminovaných a v prasiatku máme 110 eur. Čiže tak. A teším sa na peňažky, poviem vám pravdu. Chcem vyhrať ako Glassmaker, čiže dúfam, že vyhrám peňažky. A teraz bude honeycomb. Vyzerá to tak, že honeycomb, áno, honeycomb. OK, tak dúfam, že si nevyberám dažník, ale zas v honeycomb som celkom dobrý. Čiže uvidíme, ako sadneme. A dúfam, že budeme v tom dobrý. A nakoniec je likes out. OK, tak ľudia, musíme sa rýchlo kryť. A ty počkej, AFK, to by som mohol zabiť. Poď, uteká. OK, Bacon Boy bude dead. To vám hovorím teraz na rovinu. Bacon Boy bude dead. Bacon bude dead. Ja idem zabiť takoho. Prečo my chceme výhru. Idem, poďme, daj ho. Daj ho. Pravý hak, bum. Ide dole. Každopádne ľudia, on ide dole, som povedal. Povedal som, že ide dole. Dole ide. Už je celkom dead. Aj typka idem do typka. Poď, zabite ho. A dobre, OK, ľudia, zabil som jedného typka. Bang. OK, koľko hráčov bolo? 6 hráčov bolo eliminovaných v noci. OK, to som celkom prekvapený, poviem vám pravdu.
A nečakal som to, že budú toľko eliminovaní, ale my sa poďme rovno vrhnúť. Ja budem pokračovať samozrejme a vyhrám to všetko. Každopádne dostali by sme iba $7, aby sme to ukončili. Čo rozhodne nechceme. Možno ku koncu áno, ale teraz ešte nie. Predsa len chcem, aby to videjko bolo trošku aj zaujímavé. A my si pôjdeme vybrať honeycomb, keď dojdeme do miestnosti. Viete, že je to celkom prepracované, aj tie škody, čo poviete. A my sa poďme teda vrhnúť. Čo by som si vybral? Asi pôjdem do zlatej strednej cesty, tak to vidím. Že pôjdem tu. Aj keď nemám veľmi dobrý... Viete čo, ja idem tam. Nemám z toho veľmi dobrý pocit. Čiže idem tu a uvidíme, čo tu bude. Čo sa dozvieme o 10 sekúnd. Čiže uvidíme, čo to bude. A dúfam, že to bude dačo ľahké. Ukáž. 3, 2, 1. Sme to... Ja som tu sám. S typkom. Traja. OK, ľudia, je to krúžok. Čiže to by sme mohli aj celkom dať. My traja, akože. OK, dávam. Idem v stredku a musím to akože vyrezať celkom. OK, ľudia, vidíte, že už režem. Už budem mať za chvíľku polovičku krúžka. Dobre. OK. Nie, on mi trošku praskol. To nevyzerá dobre. Poď, ja ho budem mať už. OK. Poď, krúžok. Ja už ho chcem mať. Nice, dal som to. Dobre, ľudia. A viete čo? Keď dáme ďalší, tak ja sa vám ozvem, keď vyprší čas. OK, ľudia, ako vidíte na našom, už sa to končí o 5, 4, 3, 2, 1 a Dalgonu máme za sebou. Ale ako pozerám, veľa hráčov asi neumrelo a 9 nás je 15 pred hide and seek. OK, na hide and seek neviem, čo chcem byť, či červený alebo modrý. To sa dozvieme, čo budem, ale môžeme si to aj vymeniť, ale ja nechcem si to vymeniť. Ideme Ideme na hide and seek, poďme. Čiže ja by som... Uvidíme, ja by som si dal to, čo nám padne, to by som si aj nechal, tak vám poviem. Ale radšej by som možno chcel byť červený. A tu je taký Homer Simpson so mnou ide, OK. Každopádne chcel by som byť asi radšej červený, no uvidíme. Ideme už do hernej miestnosti. A ako vidíte, naozaj to tu vyzerá úplne ako v seriáli. Čiže tak. A dúfam, že vyhrám. Tu je ten nôž, tu je ten kľúč. A uvidíme, čo mi padne. Idem losovať. Poďme, prosím. Ja ani vlastne neviem, čo chcem, ale neviem, čo chcem. To sa dozvieme. Modrá. OK, viete čo, ľudia, nechám si modrú. Prečo nie? Nechal by som si modrú, lebo keď bude schopný šaman teoreticky, tak by sme to mohli vyhrať. No, uvidíme. Uvidíme, čo bude za šamana. Čiže tak. Neviem, no. OK, ľudia, čiže vraciame sa po menšej pauzičke a uvidíme, čo budeme mať. A šamany dávky Alice Baba Pro 39. Tak uvidíme. Každopádne mám kruh a poďme. Dúfam, že vyhráme. A šaman ide. Kámo, podľa mňa on netuší. On netuší. Idem radšej za šamanom, ja mu verím. Podľa mňa veľmi nevie, čo robí, ale uvidíme. Celkom mu verím, ja taký kľud nemám až. Kamo. Okej. Šaman. Kamo, šaman, hej. Mám tušenie, že šamanko ani nevie, čo robí, ale okej. Uvidíme. Pôjdem za nimi, pôjdem sa držať z kopu, takzvané. Uvidíme. Okej. Tak nič teda, no.
tu to bude podľa mňa. Aj keď, uvidíme. Není. To není reálne. Ty kokos. Aj kde to môže byť? Je to môj typkov, verím. Podľa mňa on vie, čo robí. Pôjdem s ním. S týmto žltým týpkom. Podľa mňa on vie. Je to dal! Máme východ! A poď! Yes! Dali sme východ! OK, ľudia! Nice! A tým pádom ja sa vám ozvem za minútu 20, keď skončí hra. Tak ľudia, ako ste videli, a končí sa nám hide and seek. Prežilo nás celkom málo, poviem vám pravdu. Ja som stále číslo 281 a stále som Glassmaker a poďme to vyhrať. Teraz bude jump rope. Dá sa mi, že jump rope a na jump rope vám poviem pravdu, som celkom odborník, že keď zomriem tu, tak mi to príde extrémne, ale že extrémne ľúto. Tak dúfam, že nič z toho sa nestane a ja rozhodne pre ukončenie voliť nebudem. Budem voliť samozrejme normálne proste. Pokračovať chceme a ideme na to. Ideme na jump rope, lebo noc už bola, noc už nebude podľa mňa. Tak sa poďme pozrieť rovno na jump rope. A typeček je 120, čiže ona bola neviem, jak sa volala, Hyungi, či neviem, jak sa volala tá typečka, tá transka, čiže, neviem, jak sa volala, ale viem, že mala číslo 120, takisto ako tento typeček a ona zomrela v hide and seek, čiže si divím, že on nezomrel, teda pardon, ale je to tak, a on hlasoval pre ukončenie, áno, tak otvoria sa nám dvere a my uvidíme, koľky vlastne budeme, čiže celkom ma to zaujíma, poviem vám pravdu ľudia. A poďme sa na to pozrieť, poďme sa prebugnúť tam dajak. A ja som 5. OK ľudia, čiže idem o 20 sekúnd, som 5. a dúfam, že to vyhrám. Dúfam, že to dám. Keď dám toto teoreticky, tak sa 100% dožijem večere, pretože, lebo som Glassmaker a uvidím skla, čiže tak. A ja už pôjdem. Fú, idem, OK, idem. Kamo, ja som strašne v strese. Kamo, ja som extrémne v strese. Ale že fakt. Už som viac za polovičkou. Poď. A dal som to, OK, možno dneska uvidíte aj poslednú večer v tomto videu. To som zvedavý, ale každopádne asi idú. Aj frontman ide. Ahoj, frontmanis. Kámo, my sme traja pred sklami. OK. Ľudia, môj cieľ je jasný. Ich dvoch poraziť na sklách. Čiže uvidíme, či sa nám to podarí. Uvidíme. Čiže tak. A ja sa budem robiť, ľudia. Budem sa robiť, že som AFK. No, uvidíme. Neviem, čo to bude, ale uvidíme. Ale každopádne ja som Glassmaker a mohol by som to aj dať, pokiaľ sa nemýlim. A dúfam, že to dám, akože. Čiže chcem ich eliminovať, aby som mohol vyhrať. Čiže tak, a typeček zrazu hlasuje pre pokračovanie, áno. Sa nám to tu celkom zmenilo, poviem vám pravdu, ľudia. Ale uvidíme. Čiže tak, no. A pokiaľ sa nemýlim, teraz je, áno, Glass, ideme. A ja by som to mal vidieť za chvíľočku, ale neviem, či to budem vidieť ešte teraz, ľudia. To sa každopádne dozvieme a prosím, nech to dám takzvané tak. Chcem vyhrať celú Squid Game a dúfam, že sa mi to aj podarí. Uvidíme proste. Čiže a malo by to už pomaličky fungovať. Frontman robí skla a potom idem. Čiže tak, budem asi čakať na nich. Neviem ešte, aká bude taktika, ale tak uvidíme, všetko uvidíme. OK, ľudia, ja ich vidím. Ja vidím tie skla proste. OK, ľudia, vidíte, že ja to vidím, tak
No dobra, tak to powiem. Ďalej už nejdem, typečci. Typka a typeček ďalej už nejdem. Ďalej už nejdem. Proste. Nie! Nejdem ďalej proste, typečci. Ja počkám, kým oni budú v strese a potom budú skakať a nebudú vedieť, že jak. Proste. Nebudú vedieť a to samozrejme chceme. Tak. No dobre, tak ja skočím. A ďalej nejdem. A nejdem proste, nejdem. Nejdem a oni budú teoreticky v strese a možno, že skočia. Možno, že vskočia. Uvidíme, ale ja každopádne robím, že som akože v strese ľudia, ale potom tým pádom budú oni v strese, chápete? To je taká psychológia proste. Uvidíme, jak to celé dopadne ľudia. Každopádne vyzerá to tak, že nehodlajú ísť. OK, nehodlajú. No, nie, ja nejdem. Ľudia, ja to samozrejme potom na konci všetko preskáčem. Čiže tak. Ja nejdem. Proste tak. Nejdem a proste tak. A teraz to končí. Áno, už nejdem. Ďalej nejdem proste. Ona skočí rovno. Však povedz mi, že skončí rovno. Musí! No ja sa ani nepohnem. No? Co? Ľudia! Ja som si to nevšimol, že to je červeným. OK, ľudia, tak toto bol pekný trapas. Dávajte odbery a majte sa krásne, skladný básňa. Čau!